Nájsť byt za rozumnú cenu. No, hľadám 60 metrov štvorcových a do 190 tisíc. Do 190. Tak. Zabudíme na centrum. Ty to asi vieš. To je náročná úloha aj v Košiciach. Takže terasa, železníky a mier. A mier. Ideálne 3 izby. Áno. A ideálne neprerábať v tom byte nič. Prečo tak? Už prizrnul s taškami a bývať. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.